Čaute, tu sú Fišáci. Vítame vás u ďalšieho a nového po dlhom čase. Z 9. vlogu. To je jedno. 9. vlogu. Je 7 hodín večer. Počkaj nahoře. Sme na šmíkoch, pamätáte to video, čo sme tam šmíkovali s bajkami. Sme práve tu. Takže skôr tu sme šmíkovali. Tu to bolo, vidíte, počkaj, ja vám to ukážem. Čakajte. Tam presne, vidíte tam toto tu. A potom tu tak sme šmíkovali. Tak. A tu sme teraz, natáčame vlog. Práve máme. Žereme kolky, máme kolky, máme kolky. Žereme sušenú polievku. Máme kolky, Maroš nerobí reklamu, bo nám dajú autorské práva. Výfonka! Maroš. Nám dajú autorské práva. Kde? Kolky? Počkajte, viete to počítať. To je opačne asi. Maroš, ukáž svoju ešte. Ukážem vám moju. Mňa ste už minulé videli na kolke. A my práve žereme trávu. Ako môžete. Značka Mikiny, značka Aleša. Ahoj, nevinnou Mixi. Je 7 hodín večer. Vidíte, že už sa pomaly aj stmieva. Stokujeme von. Zdrvení sú všetko. Úplne to ináč vyzerá normálne a teraz, lebo teraz vyzerá v tom obraze, ako pozerám, aké by bolo 5 hodín po obede. Ja sa natáčame z iPhone, čiže to je grafika, aké by bolo toto, ale pri tom sú zapnuté svetla. Počkajte, ja vám to lepšie ukážem. Počkajte, takto. Vidíte, že sú zapnuté svetla, všetko šťužiari. Môžeme sa ísť pozrieť aj tam. Vidieť, cesta, všetko je tu, ako sa to nedá. Konečne vidieť. Čakajte, idem naspäť. Poďte. A ideme sa prejsť trošku, zase jak sme minulo skákali. Ideme si tam. Ideme do parku. Mimochodom, z tej výfonky sme dostali toto. Jaj, vidíš, tu robíme. Toto. Kámo, čakajte. Tu robíme. Veľké vrecka. Kámo, to natočíme. No dobré. No ne, tu robíme na schodíku. Dáme všetko vyber, čo máš. Čakajte. To dáme tak, aby ste to videli. Tu je ďalšia, nejaký ocot. Čakajte, vyzerá to, keby sme zdrobovali. Papier kresťanov. Ale tak to vidno. Môžeš vidieť? A to je nejaká vodička. To je asi ocot. Asi ocot, neviem. No počíte, na to asi ocot dáme. Dobre. A toto je asi soda byklánová. Nie, prv toto. Dobre, ja potom k tomu primiešam tento špeciálny prášok, ktorý sa nazýva mimochodom aj neviem ako, ale to je jedno. Ale tuto narož, aby to bolo vidno na videu. Skúšuj. Vysypem vám to rovno. Ježiš, prepáčte. Ochutnáš, že čo je to? Nie, Maroš. No, čiže Maroš napol toto asi, ne? Toto ty dávaš. Ja to neviem otvoriť. Použil som zuby. Hoj! No, dobre, dávaj vysaž na to. To čo je? Čo je? Cukor. To je cukor. Áno. To je sol. To je sol. Fuj, to je sol s peprom. No, ale však to viac otvorné. Sypeme. Vieš čo, ja to tam nasypem proste. Á, bude hotovo. Ja to tam nasypem. No, máš to. Dobre, máš to, teraz to tam nasypeme všetko. Tak, toto máme trošku to rozhladíme. No, dobre, zoberieme olejčíček. Urob tam takú špeciálnu dierku, kde vylejeme olejčíček. Náš krásny olejčíček sa nedá otvoriť, lebo to je olej a to by nedali len tak.
Dobre, máš benzín, Maroš. Fuj, ja som to pukol. Dávaj to. Fuj. Nejde z toho. Ide. Pomaly strašne. To je rýchlosť. Ako môžete vidieť, potom vám to našlapáme do tváre. Málaš, kúkaj, tu je aj to strieka. Dobre, teraz to zamiešame. A teraz vám to paskieme do tváre. Nie, ale počkajte, daj tu naspäť. Počkajte. A vám to paskieme do tváre všetko. Bam. Teraz si zašlášej. Ježi, môj iPhone, kurva. Počkajte, umývem vás. Dúfam, že nenastavím video. Keď hej. Tak dovidenia, čaute. Zavajať fišáci, dovidenia. Už sa nevyplo. Dobre, počkajte. To mám od oleja. Dobre, počkajte. Máte. Dobre, to už je dobre, to už ide. A ideme. Ideme ďalej. Vidíte, jak skáčem, ha? Maroš, vidíte, jak skáčem? Vidíte, jak skáčem? Môj mobil. Dávaj, vyberaj. Marošovi bolo takto. To nie je dobrá správa. Čakajte. Nech si to vybaví. Haló? Začúvam. Vás zabavím. Ja som môj kolega, aj váš kolega. A my už asi za chvíľu pôjdeme domov. Lebo je celkom veľa hodín. A ja sa ešte potrebujem naučiť. Do 8 chcem byť naučený. Čiže teraz pozriem, koľko je hodín. A momentálne je nejakých 7 hodín. Plus, minus. Neviem, ja asi o pol 8 pôjdem domov. Počkajte, teraz. Jumpy! Dobre. Môžete vidieť. Tu vás nechám. Viete? Maroš! Čaute, tu sú fišáci. Vidíš, že toto je lepšie. Vybavený krátky telefonát. Fišák 1 pokračuje ďalej. Maroš! A stojí iPhone! A stojí! Maroš, zober moju kolku! Asi si tu troška poskáčeme. Čakajte, teraz ste odbratení. Takto. Momentálne nažešame 8 minút. Čo je výborné? Maroš, poďme, poskáčeme trocha. Chcel by som vám ešte povedať, keď napíšete buď do komentov, alebo na e-mailovú adresu, že či chcete, aby som mal vlastný channel, akože budem stále aj s fišákmi natáčať, ale keď chcete, aby som mal aj vlastný, ja ďalší channel, tak lajkujte, komentujte, odberajte. Ale musí prísť minimálne jeden mail alebo koment. Možno, že v budúcnosti si robíme aj my dve channele, budeme mať vlastné. No a teraz už ideme skákať. Čiže poď skákať. Fajne vidíte. Vidíte ma? Môžeme ísť ešte aj do parku. Chcete? Vidím, že áno, poďme. Obama píča style. Pardon, to bolo omylom. Už to je 10 minút, Maroš, to viem zase nahrať 2 hodiny. Momentálne idete na kolke. Maroš, a nejdeme už smerom ku Vandu Bochu. Na čo? No ja neviem koľko je hodín a ja potom musím sa ísť učiť. Počkajte.
poviem hneď koľko je hodín. What the fuck? Je 18:19. Aha. Koľko som myslel, že? Na 7:15 musím ísť. Ja ešte to bude hodinkové video. Ale počítajte s tým, že toto chceme robiť také dlhšie, aspoň polhodinové. To je špeciál za 5 odberateľov, lebo už máme 5 odberateľov, my sme fíšáci proste. A toto je špeciál, to je druhý vlog. A vidíme, že tu má Akože tento. Vás stále nevidno, že je tu 20, ja napíšem k tomu, že vlog 9 a to bude špeciál, lebo to bude taký dlhší vlog. To máte špeciál za... What the fuck, bitch? Za 5 odberov, pretože odberáte, to je dobré. Keď budeme mať 100 000 odberateľov, dostaneme odmenenie za YouTube, čiže lajkujte, komentujte, odberajte a nezabudnite. Natáčame ďalej. Teraz bola tak... dlho nenatáčali. Áno, presne to som chcel povedať. Ale Pozrite, kde sme? Vidíte, kde sme? Vy to máte špeciálne osvetlené a tu je tma a ja neho vidím na cestu. Čiže teraz nejaká šiška a som na zemi. Čo? Aj tá zelená voda, ježiši. A tu necháme kolky. No dobre, tak poďme rýchlo. Čakajte, vylesieme hore. Ty koko. Je tam zelená... Ježiš. Tam je jaká zelená voda, kámo. Žaborina. Vy to asi máte osvetlené, čiže vidíte asi viac. Neviem, čo vidíte.